Takže poznáme v jeho podaní nejaké naozaj šlágre. Poznáte, jasné. Spieva po slovensky? Aj po slovensky. Aj. Puh, chlapi a dáma. Kde máš ucho? Ja tu. Počkaj, blížim keby sa k tebe. Keby bolo niečo, čo sa tu dá zjesť, okrem týchto sladkostí tu. Myslíš, že Jožoráš? Alebo Vašo? Vašo tu bol, ale tak to... Opýtajme sa, či tu bol. Prečo si vyšepkáte? Máme takú... Ešte sme si dovysvetlovali. Áno. Že či tu už bol. Z tejto pozície to vyzeralo byť veľmi zaujímavé. Ďakujem, ďakujem. Ja si to vážim. Dá sa povedať, že v zoskupení, v ktorom pôsobí, má aj nejaký rodinný vzťah? Má. Ha! Povedzme otec a syn. Povedzme otec a syn. Čo toto teraz hráš ty na nás? Počúvajte, ja len... Čeky, zamysli sa. Ty sa teraz zamysli, lebo... Nehraj, ty. No, otec a syn. Ty gruškáš a nemyslíš. Otec a syn. Ja musím povedať, že toto prišlo z externého pamäťového média, ktoré sa volá Zdenka. Áno, otec a syn. A ja si to úplne neviem spojiť meno. Ešte je aj pesnička Otec aj syn, tu spieva... Dcera s matkou. Áno, ale po 19. Otec a syn sú v kapele a zo skupenie nesie dokonca meno. Ich meno. Čiže budú to nejakí skupina... ovci? Kapela sa nevolá ovci, ale jasné, sú ale... to ovci. Kolárovci. Ďalej. Kolárovci. Listuj, listuj. Tak ale možno, a že... A není, veď to zo skupenie sa nevolá ovci. Nevolá sa tak ovci, ale nejakému inému zvieraču. Šoko, ale ty už nejdeš. Aha, ja už nie... No veď ja, aha, ale mňa to trápi, lebo ja si fakt neviem spomenúť meno, ale viem, že starší a je mladší si hovoria. Tak. Áno. Kmeťovci by to mohli no byť. No veď áno. Aha. Mohli by to byť, pretože... Kmeťoband. Áno. Kmeťoband. Tak, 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 tak. A teda je to Kmeťoband? Je to Kmeťoband! My tu dneska budeme mať Baštárov! Masku dole! Number one! Ktorého si vyberiete? Dneska bude Baštárov! Ahojte! Kmeťovci, otec a syn, ako by si z oka vypadli. Obidvaja Igor, jeden mladší, druhý starší. Super, ale samozrejme Kmeťo Band, tak sa volá ich kapela. Vítajte, chlapi. Ďakujem, ako sa máte? Pozdravujeme. Čaute, Silvestre, bývajú aj u vás veselé? Silné. No, ja som teraz nervózny. Prečo? No, lebo ja som to s tými normálne, že hádal. A neviem, či som to aj nevyslal, lebo som sa pozeral na ňu. Ja som tak vyslal, že či to uvádne. A zamral som sa, možno, že to zakytil. Ale dobre, len si išiel vedľa, mal si ísť doprava. Aj, no tak. Slavičar, je to si... Čo ti povie? Aký najzabavnejší Silvester bol u vás? Ktorý si pamätáte. Viete vy sa na Silvestra zabaviť, aj keď nehráte? Kedy je to lepšie? Keď ste na pódium? No ja keď som na pódium, ale že si dám, no samozrejme, že musím sa posilniť. A potom idem jak gulomet, nezastavíš. Počúvaj, to pozná. Teraz som sa až trochu zlakol, lebo teraz ti nič nenalejeme. A budeš musieť ísť ako gulomet. No, tak pôjdem jak samopal teraz. Máš tu celú kapelu, alebo ste to len... Celá, celá. Takže sa naozaj môžeme tešiť. Mám tu dvoch synov, mám tu vnučku, mám tu neter. A všetci hráte dohromady? A všetci prišli práve preto, aby si urobili testy zadarmo. Jasné. Áno, to je základ. Na to som rátal, že test bude zadarmo, lebo však 70 euro je 70, ne? Tak áno. Ja som nedávno niekde čítal, ak Igor starší v tomto prípade hovoril, keď opustil nás Maradona. Tak hovoríš, ja som jak Maradona. My sme boli fakticky červená ako dvojčata, len my sme dvojvaječné. Počujete, Maradona zomrel a Rolling Stones sú stále OK. No. A že aký je to počet? Problém nie je asi v alkohole a tak, ale v športe. Áno, jasne. Áno, presne, ja tak krivám. Šport zabíja. No, sport, presne. Kam vy prídete, tam je absolútne zábava. Dobre, mladý sa trošku odklonil aj do iného žánru. Ako sa ti v tom darí? Dobre. Som spokojný, robím to, čo ma baví. Že ako bavilo ma aj Kmeťo Band. Ja sa pýtam, lebo viem, že sa ti v tom darí dobre, lebo tie pesničky... Tak ja som funky od malička. Funky, najlepšia muzika na svete. Veľmi dobre, ale teraz sa prispôsobí skôr tatkovi. Mne to chýba, keď si spolu nezahráme dlho, alebo že nemáme spolu akcie, tak mi to chýba. Počkaj, môže byť funkový koncert zabijacký. Super, všetci sa. Ale ak nedáš tú našu... Cigánsky fazón, tak konečná. Cigánsky fazón, a tie, fazón, dobre, a tie ja? Vaše sú aké? Také top, ktoré ľudia... Samozrejme, na čo pôjdem do... No, tak ti poviem. Najväčší hit je Dnes večer mám zábavu, aranžovali sme to. Na čo pôjdem domov si privlastil nejaký človek, ktorý mu to nepatrí, ale nevadí. Je to ľudová stará cigánska pesnička, zložená z troch pesniček, jedna. Ale... Je to najväčší hit, ktorý sme, fakticky, sa to vezme, tak Kmeťo Band preslavil. Sme to hrávali v 80 rokov na svadbách a potom sme to dali do CD-čka. Niečo to zvedí. A tak nie, že by sa zachválil, ale tak...
naozaj veľmi, veľmi dávno na jednom bývente, kde ste hrali, ja som netušil, kto ste. A teraz ste prišli na pódium a namiesto toho, aby ste začali, že ahojte, dobrá zábava, bude, tak nabudili publikum, tak ste sa začali ako keby ospravedlňovať. A mne sa to veľmi páčilo. Prepáčte, my sme taká mladá kapelka začínajúca. Neviem, či sa vám to bude páčiť, no ale tak skúsime. A pozri, kde sú dnes. 1020. Toto som môj manželke, keď som vyzlekala, neviem, či to zvládne. Ale polo porádku mám trojročného chlapca, takže... No a kedy plánuješ ďalšie, Igor? No, už potrebujem nejakú, ktorá by to odrodila. Potrénuješ a pôjde. Moja manželka už chudera má 28... To už dneska ti vynosia, to není problém. 28 rokov mala moja žena odpracovaných, takže víš, to je ťažko. Ja aj odpracovaných, dobre. Ale na čo pôjdem domov, to je vyloženie silvestrovská, nie? To je jasné. Najlepšie aj keď ju dáš nad ránom, vtedy majú všetci alibi, že môžu prísť domov vo februári. Kamaráti, čau, no čo, jak Silvester si trávil? Ty vieš čo, najprv som nevedel, kam mám ísť a teraz neviem, kde som bol. Pani hovorí. Dobrý deň, svokrička. Chcem len jednu takú otázku. Čo myslíte, keď sa dieťatko povracia, kto by to mal upratať, mamička alebo otecko? On hovorí, no jasné, že mamička. Mm-hmm. No tak ten váš synáčik prišiel po Silvestri ožratý jak cársky mužík a označkoval celú kúpeľňu. Prídite k nám. 12. apríla sa pýta chlapíka. Kam ideš? A idem domov. Idem domov zo Silvestra. A teraz 12. apríla? No vidíš, ešte ty ma zdržiavaj. Obľúbený. Ja mám teraz takú čarovnú palečku. Povedz. Pozri sa. Čík. Mal by si mať rozum teraz. To by si musel viac. Počkaj, som to zhledal. Počkaj. Až teraz. Ktorým smerom je úrad vlády? No, máš to. Počkaj, môžem viackrát? No teraz si zapol prvého. Chlapci, pozor, v januári tiež je dlhý mesiac. Január je dlhý mesiac? Aby vám to vláda nespočítala. Však bolo by na čas, aby začali počítať. Však ale vy ste Igorovia, tak sa pomedzi sebou nejak dohodnite. Počúvaj, my Romovia, keby sme vyhrali voľby, tak všetci sme úradníci. A do neby písa bude razítkovať.